Kauza 60-eurových faktúr, ktoré žiada zaplatiť prevádzkovateľ istých webových stránok od zaregistrovaných návštevníkov, pokračuje. Slovenskí obchodní inšpektori sa už stretli s konateľom spoločnosti, ktorý údajne povedal, že na peniaze má jeho firma nárok. Toto je len časť zo zápisnice, ktorú vyhotovili obchodní inšpektori na stretnutí s konateľom tejto firmy. Mali ste sa do odkazovej schránky? Získali sme informácie z prostredia, ktoré túto kauzu vyšetruje. V niektorých prípadoch by mali byť preukázané nekalé obchodné praktiky. Minimálne však to, že firma koná v rozpore s dobrými mravmi. Štatutárnym konateľom boli odovzdané podnety, ktoré sme doteraz prijali a oni majú v dohodnutom termíne sa ku každému jednotlivému vyjadriť. Ľudia, ktorí tieto faktúry dostali a neuhradili ich, môžu byť pokojní, tvrdí odborník, ktorého sme v súvislosti s touto kauzou už viackrát oslovili. Naozaj v tom základnom vzťahu majú viacero právnych nedostatkov, ktoré by výrazne znižovali šance na úspech v spore. Podľa jeho slov sa netreba obávať ani exekúcie. Práve exekútormi firma hrozí na rozposlaných upomienkach. Žiadna osoba v Slovenskej republike nemôže začať exekučné konanie bez vykonateľného rozhodnutia. V tomto prípade by takým rozhodnutím mohlo byť len rozhodnutie slovenského súdu. Veľmi otázne je aj to, či firma pôjde do prípadného súdneho sporu. Ak áno, za každú podanú žalobu by musela zaplatiť súdny poplatok. Konkrétne za každého dlžníka minimálne 16 eur a 60 centov. Len na internete sa za podvedených klientov tejto firmy označilo minimálne 1000 Slovákov. Súdne poplatky by teda boli vysoké 16 600 eur. Podľa našich informácií má táto spoločnosť údajne pripravených niekoľko desiatok podobných portálov, ktoré zatiaľ nespustila, ale v neurčenom termíne plánuje aktivovať. Ak má osoba podozrenie, že na nej bol spáchaný trestný čin, tak určite nech sa obratí na políciu a podá trestné oznámenie. Rastislav Striško, televízia.